Dobrý den, vítám vás u poslechu dopravního podcastu. Já jsem Ondřej Matěj Hrubej z webu MHD86 a i tento díl bude na speciální téma. Podíváme se nejen na Slovensko, ale i do Rakouska. Hostem tohoto dopravního podcastu je Petr Martinko. Ahoj Petře. Zdravím posluchače. Petra už někteří z vás znají z podcastu číslo 60. To byl podcast o bratislavském metru, který jsme natáčeli a vysílali v červnu 2020. A už tenkrát jsme si říkali, že bychom mohli někdy do budoucna navázat dalším tématem, a tím je električka, která ji spojovala Bratislavu a Vídeň. No a to je téma, o kterém popravdě já nevím téměř vůbec nic, za to Petra o tom ví téměř všechno, že je to tak? Je to tak, je to jedna z mojich srdcových záležitostí z oboru mestskej hromadnej dopravy, teda mestská hromadná doprava je môj koníček, proste všetky druhy mestskej a prímestskej dopravy a táto zvláštna elektrická dráha, ktorá niekedy spájala Bratislavu s Viedňou, je to moja srdcová záležitosť a venujem sa jej už dosť dlhý čas. A rád by som za nejakých pár rokov na túto tému spravil aj knihu, pretože v našich končinách, teda v Čechách aj na Slovensku, sa dosť málo vie o tejto pozoruhodnej elektrickej dráhe. Já musím říct ještě na začátku taky to, že osobně já bez tebe bych ani nevěděl, že nějaká električka z Bratislavy do Vídně jezdila. A že ano. to vím jenom díky tomu, že se spolu známe, teda známe se především skrze bratislavské metro, ale protože vím, že jsi aktivní i právě ohledně električky a různě dáváš na internet dobové fotografie, články k tomu, takže vím, že se tomu věnuješ a tak vůbec jsem začal vnímat to, že vůbec nějaká električka mezi Bratislavou a Vídní jezdila. A vlastně se těším na to, že dneska se vlastně dozvím i já sám něco k tomu nejen nového, ale vlastně, že se dozvím úplně všechno o tom, jak to tenkrát bylo a jak to vlastně vznikalo. Asi nejlepší by bylo vzít to vlastně postupně, kdy byla ta první myšlenka, že se vlastně takhle drahou spojí Vídeň a Bratislava. Ondřej, a než ti odpoviem na tvoju otázku, musím uviesť veci trochu na pravú mieru. A ty si povedal, že električka, áno, aj v slovenčine sa používa výraz električka, alebo teda, keby sme to dali do českých reálí, tak tramvaj. Ale musím povedať, že ona to až taká tramvaj nebola, bola to elektrická dráha a bola zaujímavá tým, že to bola elektrická dráha na pomedzi tramvaje a pomedzi vlaku, takže môžeme smelo hovoriť, že tento dopravný systém, ktorý si tu ideme opísať, tak to bol predchodca dnešných dopravných systémov, ktoré majú označenie vlakotramvaj. Takže aby sme vedeli, v akej dopravnej oblasti, akého dopravného prostriedku sa hýbeme, o čom si budeme dneska rozprávať, tak je to predchodca dnešného dopravného systému vlakotramvaj. A teraz... To je ale teda opravdu velmi nadčasový, když to takhle vezmeme a když opravdu to pojmenujeme jako vlakotramvaj, tak to muselo být tenkrát hrozně přelomová věc. A už jenom tím, že teda používáme teda termín vlakotramvaj, což se mi teda líbí, je výstižnější vlastně než ať električka nebo místní dráha, tak znamená to, že když to byla vlakotramvaj, že to vlastně jelo jak mimo obec, to znamená venkovém, kde se to chovalo spíše jako vlak, a potom ve městě se to chovalo jako tramvaj. Presne tak, jak si povedal, tak tomu je. Bolo to dané technickým riešením, k tomu za chvíľu dojdeme. Bol to dopravný systém, ktorý spájal centrum Viedne s centrom Prešporku a za prvej Československej republiky, teda centrum Bratislavy. A naozaj v centrách Viedne a Bratislavy sa tento dopravný systém choval ako tramvaj a na medzimestskom úseku sa choval ako regulérny vlak. Prečo to tak bolo a vlastne za akých podmienok to mohlo fungovať, to poviem poslucháčom, keď si trošku podrobnejšie popíšeme technické riešenie.
tohoto systému, ale k tvojej prvej otázke, kedy sa vlastne začala táto myšlienka na postavenie takejto dráhy medzi Viedňou a vtedajším uhorským Prešporkom, tak prosím ťa, prvý návrh padol v roku 1898 a predložil ho viedenský inžinier Jozef Tauber a jeho ideou bolo spojenie sietí mestských tramvají alebo mestských električiek Viedne a vtedajšieho Prešporku a elektrickou dráhou. Zámerne používam názov elektrická dráha alebo teda lokálna elektrická dráha, pretože sa trošku vymykal štandardnú bežných tramvajových vozov, ktoré sme poznali z toho časového obdobia, ktoré premávali vo Viedni aj v Bratislave. A treba povedať, že tento úsek bol v navrhovanej dĺžke nejakých 70 km, ale musíme sa trochu vrátiť do toho obdobia, aby posluchači mali nejakú predstavu. A vtedy železnici vládla para, proste klasické parné lokomotívy alebo parné rušne, parné vlaky. A toto spojenie malo byť trošku na vyššej úrovni, nemalo zaťažovať životné prostredie. A boli tam také dva aspekty, prečo táto elektrická dráha bola navrhovaná. Jeden najsilnejší aspekt, ktorý bol aspekt vojenský a druhý aspekt bol samozrejme dopravný a hospodársky. Totižto v tom čase sme v Rakúsko-Uhorsku v Dunajskej monarchii. Viedeň bola hlavným mestom celej monarchie. Teda mala svoju ekonomickú a politickú úlohu a samozrejme ako hlavné mesto celej monarchie mala z vojenskej stránky vypracované aj nejaké projekty na jej obranu v prípade napadnutia. Tento projekt sa veľmi hodil do obranných plánov hlavného mesta monarchie, teda Viedne. A idea bola taká, že pred Viedňou v rôznej vzdialenosti, v rôznych mestách boli rozmiestnené vojenské posádky, ktoré by bolo dobre v prípade ohrozenia alebo napadnutia čo najrýchlejším a najelegantnejším spôsobom pripraviť do obranných pozícií Viedne, keď by to situácia vyžadovala. Taká väčšia stratégia bola z tohoto dopravného hľadiska, že Viedeň by mala mať nejaké rýchle dopravné spojenie nejakou elektrickou dráhou s Prešporkom, s Bádnom a čuduj sa svete aj s Brnom. Elektrická dráha... Když bych ti do toho teď skočil jenom, tak ano, môžeš. Nacházíme sa tedy vlastne v Rakúsku-Uhersku. Áno, na začiatku 20. storočia, na prelome 19. a 20. storočia, áno. Před první světovou válkou ještě. Ano, přesně tak. Jak jsi tam říkal o tom vlastně vybudování toho spojení mezi tou Bratislavou a Vídní. Ano. Ta električka, to ale asi nemělo být první spojení jakoby kolejový. To už byla předtím, předpokládám, i nějaká železnice, ne? Mezi těma městama. Ano, správne. Prešporok, vtedajší dnešná Bratislava, bola od roku 1848 spojená cez rakúsky Marchek s Viedňou parnou trakciou a od roku 1850 z Prešporku táto trať pokračovala až do Budapešti. Bol to úsek uhorskej centrálnej železnice a tento úsek bol významnou železničnou spojnicou dvoch hlavných miest monarchie, teda Viedne za rakúsku časť a Budapešti za uhorskú časť. A prvá časť tejto spojnice, tejto uhorskej centrálnej železnice bola daná do prevádzky, ako už som povedal, v tom roku 1848 práve z Prešporku dnešnej Bratislavy cez Marchek do Viedne. Ale to bolo severné spojenie a bolo tento projekt, o ktorom sa ideme baviť, o tej viedenskej električke, to bolo spojenie tzv. Južnou trasou popri Dunaji. Ale áno, máš pravdu. Obsloužilo ako jinou oblast vlastne. Jinú oblast, presne tak. A ještě, jak si zmínil ten Báden, tak se nachází jižně od Vídně, je v Rakousku. Presne tak. Předpokládám, že asi nejlépe ho budou znát posluchači doplňového podcastu v rámci vlastně
zase meziměstské električky, která jezdí vlastně z Vídně směrem na jih právě do Bádnu. Presne tak. Takové ty modro-bíle, alebo modro-béžové, ano. A to je vlastně tedy to, o čem ty mluvíš, že to vlastně vznikalo teda vlastně v podobné době, aby jsme se to mohli presne tak. Přiřadit s tím, že vlastně tady do toho Bádnu tam se jezdí vlastně dodnes. Presne tak. Tento projekt bol úspešne realizovaný, prežil prvú svetovú vojnu, druhú svetovú vojnu a je v prevádzke doteraz. A viedenská električka, alebo torzo z toho, čo zostalo, je taktiež dneska v prevádzke. Chýba tam to spojenie s Bratislavou, to si povieme, prečo tomu tak je. Jasne. A ten zámer elektrickej dráhy spojenia Brna s Viedňou, ten bohužiaľ realizovaný nebol práve kvôli udalostiam prvej svetovej vojny a následne po tom rozpade monarchie už sa potom nikdy nezrealizoval. Ale zároveň by to bola vlastne nejdelší trať z tých všech áno, bola by to najdlhšia trať zo všetkých tých uvažovaných. Presne. No, ešte sa vrátim k tým začiatkom a teda s tým strategickým plánom obrany Viedne. Tento zámer mal takú prvotnú ideu tej elektrickej dráhy, ktorá vychádzala z ideí Interurban alebo Interurbans, a to je z Ameriky, zo Spojených štátov, kde už vznikali prvé elektrické dráhy alebo systémy, ktoré veľmi sa podobali tramvaji, ale neboli to klasické mestské tramvaje, bol to systém medzimestských tramvají, teda robustnejšie vozne, ktoré svojou konštrukciou pripomínali samozrejme tramvajové vozne, ale boli o mnoho väčšie a obsluhovali oblasti miest do vzdialenosti 50 až 70 kilometrov, niekedy až ďalej a umožňovali rýchlejší presun obyvateľstva do aglomerácií veľkých amerických miest. Týchto interurban systémov v Spojených štátoch bolo veľké množstvo, čo ja si iba teraz spomeniem a čo mňa zaujíma, čo je taká moja srdcovka, bolo Pacific Electric v oblasti mesta Los Angeles a vlastne tieto systémy v Amerike zanikli koncom 50. a začiatkom 60. rokov z dôvodu širokého masívneho rozvoja automobilovej dopravy. Ale ako vrátim sa, predlohou pre Rakúsko-Uhorsko a teda tieto dráhy v okolí mesta Viedne boli práve bol tento koncept týchto amerických elektrických dráh Interurban a v takomto duchu sa aj realizovala tá dráha z Viedne do Bádenu. A toto mal byť aj prípad Bratislavy, teda vtedajšieho Prešporku, len zasiahli tam iné udalosti, prečo tomu tak nebolo. Tento projekt elektrickej dráhy medzi Prešporkom a Bratislavou samozrejme vyvolal veľký odpor na strane Uhorska, teda Prešporok patril niekedy do uhorskej časti monarchie, pretože samotné mesto Prešporok tvorilo akúsi vstupnú bránu do Uhorského kráľovstva. Všetci poznáme hrad Devín, ktorý je dneska integrálnou súčasťou mesta Bratislava, ale niekedy táto oblasť ešte za čas Rakúsko-Uhorska bola označovaná aj pojmom Porta Hungarica, teda uhorská brána. A bola tam aj socha vojaka Arpáda, maďarského bojovníka, ktorý mal dať všetkým najavo, že vstupujete bránou do Uhorského kráľovstva, ktoré proste je pyšné na svoju tisícročnú históriu. A vlastne v uhorských kruhoch tento projekt vyvolal veľkú nevôľu, pretože asi málo poslucháčov bude vedieť, že vtedajší Prešporok, dnešná Bratislava, a to bolo svojím národnostným zložením mesto napomedzi dvoch etník, a teda nemeckého a maďarského. Nemecky hovoriace obyvateľstvo malo percentuálnu väčšinu, bolo to nejakých, myslím, 41% obyvateľstva Prešporku bolo nemecky hovoriacich, 40% bolo maďarsky hovoriacich, nejakých 10% bolo slovensky hovoriacich a tie zvyšné percentá boli iné národnosti, ale vtedy bola situácia taká, že
Uhorsko sa snažilo podporovať svoj národnostný a maďarský vplyv, proste presadzovalo maďarskú kultúru, maďarský jazyk. A teda spojenie Prešporku uhorského, aj keď nemecky hovoriaceho, s hlavným miestom monarchie, s Rakúskou Viedňou, bol neželateľný, pretože sa obávali toho, že vďaka tejto elektrickej dráhe by sa mohla kultúra v Prešporku viac priblížiť k nemecky hovoriacej časti obyvateľstva ako maďarskej, takže to bolo neželané a v uhorskom parlamente prebiehali asi 10 rokov rozpravy o tejto elektrickej dráhe medzi Prešporkou a Viedňou, pričom sa kládlo stanovisko poukázať, ako je to veľmi škodlivé takáto elektrická dráha na ďalší národnostný a uvedomujúci sa proces príslušnosti k Uhorsku. A jednoducho táto elektrická dráha bola neželaná. Plus a k tomuto sa ešte pripojili aj samozrejme niektoré dopravné spoločnosti, prvá Dunajská paroplavebná spoločnosť a Rakúske štátne železnice, ktoré samozrejme v novom návrhu tejto elektrickej dráhy videli veľmi veľkú konkurenciu, tak samozrejme, že bola neželaná. A když o té konkurenci na vodě nebo na železnici, jaká byla zhruba doba časová mezi vlastně Bratislavou a Vídní, když se někdo chtěl vydat buď po železnici nebo tedy po Dunaji? No, po železnici cez ten Marchek, myslím, tá prepravná doba bola do nejakých 2 hodín a po Dunaji, teraz myslím, že je otázka, či sa plávalo proti prúdu, teda z Prešporku do Viedne, alebo po prúdu z Viedne do Prešporku. Myslím, že tam ten čas bol nejakých cez vyše 2 hodiny, ale to je teraz iba odhad. To je jenom takhle orientačne, áno, aby sme v tej súvislostech. A to električka. Ale prepáč, Ondrej, musím povedať, že tie parníky, tá paroplavba medzi Prešporkom a Viedňou bola veľmi čulá a počas dňa ako 4-5 parníkov bežne premávalo medzi Prešporkom a Viedňou a naspäť, takže to bola dosť hodne využívaný druh dopravy. Ale teda vrátim sa k tým ukazovateľom, ktoré v tej dobe boli proti výstavbe tejto elektrickej dráhy. Ještě Petře, jestli můžu, ano. A ta tramvaj, nebo električka, vlakotramvaj, tam ta jízdní doba v porovnání právě k tomu vodní cestě a železnici, tam to trvalo jak dlouho tou električkou se dostalo? No, to som chcel povedať trošku neskôr, ale hneď ti odpoviem na túto otázku. Bolo to 2 až 2,5 hodiny v záležitosti od toho, či ten vlak bol ako rýchlik, alebo bol to obyčajný vlak a teda na koľkatých zastávkach zastavoval. Takže cestovný čas... To znamená, ale dá se říct, že vlastně všechno bylo velmi vyrovnaný. Že vlastně bolo to vyrovnané. Že ta konkurence tam byla vlastně jakoby opravdu opodstatněná v tom, že každý ten druh vlastně dopravy byl zhruba stejně rychlej. Áno, presne tak. Ale musím povedať, že tieto siahodlhé spory sa vyriešili jedným zásahom z kruhov armádnych z Rakúsko-Uhorska, pretože tento projekt podporovali armádne kruhy a teda povedali jednoducho, táto dráha bude a bodka a šmitec. Takže to bol hlavný dôvod, prečo táto dráha uzrela svetlo sveta. Ale pôvodná koncepcia tejto dráhy bola taká, že by tam bolo jedno železničné vozidlo, samozrejme elektrické, ktoré by svojou konštrukciou pripomínalo robustnejšie tramvajové vozne. Ale hrala tam úlohu rýchlosť prepravy a kapacita, keďže tento pôvodný zámer nedovoloval dosahovať požadované rýchlosti na medzimestskom úseku, tak tento medzimestský úsek z pôvodnej koncepcie bol zmenený na železničný. Takže v konečnom dôsledku ten projekt, jak sa začal realizovať, vyzeral tak, že celá táto bezmála 70 kilometrov dlhá elektrická dráha, jednokolajná s výhybňami, bola rozdelená na 3 úseky.
Prvým úsekom bol viedenský mestský úsek, ktorý bol dlhý 12,5 kilometra a bol napájaný jednosmerným nápätím 600 V jednosmerných. Druhý úsek, medzimestský, od Švechatu do Uhorských Kopčian, bol v čisto železničných intenciách. Ten bol dlhý 50,5 kilometra a bol napájaný striedavou sústavou 15 kV 16,2 Hz. A tretí, teda prešporský alebo bratislavský úsek, bol dlhý 6,3 kilometra a bol napájaný z 550 V jednosmerných, teda z elektrárne pre bratislavské, alebo teda prešporské tramvaje. Už ako počuješ, tieto úseky, jak boli rozdelené, je samozrejme, že tam nemohlo figurovať jedno hnacie vozidlo, takže na každom tomto úseku, teda na 2 miestach, sa tieto vlaky sa im menili lokomotívy. Na mestských úsekoch tieto vlaky ťahali tramvajové lokomotívy na jednosmerný prúd a na mestskom úseku si tieto diaľkové vlaky prevzala klasická železničná lokomotíva. Treba povedať... To znamená, Petře, ano. že jestli tě můžu přerušit, protože teď se mi možná něco i zapadá. To znamená, na těch fotografiích různých, kde jsou takové ty tmavě zelené, často vlastně takový ty nákladní lokomotivy, nebo nevím, jak to správně říct, tak to je právě ta lokomotiva, která táhla tedy ty vagóny na tom meziměstě. Ano, přesně tak. Ty fotografie, kde jsou vidět spíše jakoby, že to vypadá opravdu jako tramvaj se sběračem nebo lirou, tak to jsou vlastně ty úseky, kdy to jezdilo ve městě. To znamená, není to tak, že by to byl nějaký vývoj, že jeden čas jezdil tenhle typ vozidel a pak tamten, ale že vlastně to je stejné období, akorát vlastne na každém úseku presne to bolo tak. Inak tračne. Řešeno presne tak, jak hovoríš. V mestách tieto vozne diaľkové, ktoré premávali medzi Viedňou a Prešporkom, ťahali tramvajové lokomotívy, alebo aspoň tak sú v literatúre označované ako tramvajové lokomotívy. Áno, treba povedať, že výmena týchto lokomotív prebiehala veľmi rýchlo, bola tá otázka asi 3 alebo 4 minút a nemalo to až taký vplyv na tú jazdnú dobu. Dobre, teraz ešte chcem... Ty električky byly podobný, ty, kteří jezdili ve Vídni a kteří jezdili v Bratislavě, nebo ty byly taky jakoby velmi odlišný? Vieš čo, boli odlišné, boli odlišné tým, že tramvajové lokomotívy pre Viedeň boli vyrobené jednak v Štýrskom Hradci a jednak boli vyrobené vo vagónke Studenka. Vozidlá alebo lokomotívy tramvajové, ktoré chodili v Prešporku alebo v dnešnej Bratislave, boli vyrobené v spoločnosti Ganz Budapešť. Ale boli to lokomotívy, tramvajové lokomotívy konštrukčne robené tak, aby zodpovedali prevádzke v meste. A ešte, čo chcem povedať, táto celá tráť viedenskej električky, to sme mali ju rozdelenú na 3 takéto napäťové úseky, tak tam sa vykonávala doprava nákladná samozrejme a doprava osobná. A nákladná doprava slúžila na prepravu akéhokoľvek druhu tovaru, ktorý bolo treba prepraviť nielen medzi týmito dvomi mestami, ale niektoré spoločnosti prepravovali tovar z bodu A do bodu B a mohli využiť aj túto trať viedenskej električky. A prepravoval sa tam aj potravinový tovar z Prešporku do Viedne, pretože ešte sme si nepovedali, kadiaľ táto trať viedla. Keď začnem od Viedne, táto trať začínala alebo končila pri viedenskej veľkotržnici, teda Wien Grossmarkthalle. To boli velikánske nákupné haly vo Viedni, kde sa predával všetok potravinový a nepotravinový tovar. A z tejto viedenskej veľkotržnice táto tráť viedla okolo Donau-kanálu. Ano. Ještě si tě můžu přerušit. A ta tržnice, ta byla v jaký části Vídně? Mám si to představit, že to bylo někde jakoby u toho městského ringu, nebo... Bol to 3. mestský obvod a táto veľkotržnica sa nachádzala v mieste dnešnej stanice metra aj železničnej stanice Wien Mitte. A bola to Gigergasse.
presne na Gigergase. A ako poznáš Viedeň, teraz je tam stále hotel Hilton. A hotel Hilton stojí na mieste tejto Wien-Grossmarkthalle alebo viedenskej veľkotržnice. Jasně, to znamená i vlastně blízko městského parku, Stadtparku ve Vídni. To znamená, tak. Že vlastně dá se to i v tohleto přiblížit k té trati na ten Báden, která vlastně končí u opery. A vlastně taky dojíždí, jede vlastně až k tomu městskému ringu, tak tady vlastně ten dosah k tomu centru byl vlastně obdobný. Áno, presne tak. Presne tak. A ešte poviem, možno pre tých ľudí, ktorí poznajú železničnú históriu Viedne alebo sa zaoberajú nejakou históriou Viedne, tak je to aj miesto, táto stanica Wien Mitte sa niekedy volala Wien Hauptzollamt, teda hlavný colný úrad. Aha. A potom tedy, když se vydáme dál, tak jak jsem pochopil už z minulého, jak jsi říkal, ty jednotlivé sekce, tak vlastně vedla ta trať k dnešnímu vídeňskému letišti. Smerom na Švechat, áno, popri Viedenskom kanáli cez industriálnu zónu došla do stanice Gross-Schwechat, kde končil Viedenský mestský úsek a začínal medzimestský úsek. V tejto stanici Gross-Schwechat prebiehala aj výmena lokomotív a bolo tam depo pre lokomotívy a vozne viedenského úseku trate viedenskej električky. Následne z Gross-Schwechatu pokračovala táto trať medzimestským úsekom popri Dunaji cez obce Gross-Schwechat, teda Schwechat, jak je dneska letisko, Petronell, Bad Deutsch-Altenburg, Heimburg, až došla do Kopčian a do Bratislavskej Petržalky. Teda dá se vlastně říct, že zjednodušeně, že vedl vlastně kousek jižně do Dunaje. Áno, presne tak. A v stanici Kopčany tam končil tento medzimestský úsek. Treba povedať, že stanica Kopčany už bola 2 kilometre za rakúsko-uhorskou hranicou a v stanici Kopčany teda tiež prebiehala výmena lokomotív z mestského úseku, z medzimestského úseku na mestský. A tu pri stanici Kopčany bolo depo pre uhorské vozidla, teda lokomotívy, vozne a tramvaje prešporského mestského úseku. Tu sa vymenila lokomotíva za tramvajovú lokomotívu a priviezla cestujúcich bez nutnosti prestupu do centra Prešporku alebo do centra Bratislavy. Toto sme si, prosím ťa, teraz opísali diaľkovú dopravu. Teda na túto prosím, v té Bratislavě, tam končila ta dráha kde? A dráha v Bratislave končila na námestí Dunaja. Dneska, aby sa ľudia zorientovali, je to námestie Ludovita Štúra, jak je budova Reduty. Predtým sa to volalo námestie Korunovečného pahorku, pretože tam stála tam nádherná socha Márie Terézie, ktorá bola v roku 1921 zbúraná a vývojom času tam skončilo súsošie Ludovita Štúra, teda dnešné námestie Ludovita Štúra, tam bola konečná stanica a v centre Bratislavy sa táto dráha s lúčkou pomedzi ulice vrátila naspäť na Dunajský most a pokračovala naspäť do Viedne, ale to som trochu predbehol. Ja som chcel iba týmto povedať, že toto sme si opísali tú diaľkovú osobnú dopravu a keď už som toto nakusol, treba povedať, že pre diaľkovú osobnú dopravu bolo v rokoch 1914 až 1916 vyrobených 28 vozňov. A čo je veľmi zaujímavé, prvá séria 14 vozňov z roku 1914 bola vyrobená v pražských Ringhoferových závodoch a druhá séria z roku 1916, tiež 14 vozňov, bola vyrobená vo vagónke Studenka. Taktiež dve mestské tramvajové lokomotívy z roku 1916 boli rovnako vyrobené v vagónke Studenka. A to som ti teraz opísal tú diaľkovú dopravu.
Veľkou zaujímavosťou tejto viedenskej električky sú mestské úseky vo Viedni aj v Bratislave, kde sa realizovala tzv. Miestna doprava. A tá miestna doprava bola vykonávaná tramvajovými vozmi, ktoré boli označené radou CMG, teda motorový vozeň 3. triedy. A musím povedať, pre Viedeň bolo vyrobených 10 tramvají a 9 vlečných vozňov. A tieto tramvaje a vlečné vozne pre Viedeň boli vyrobené taktiež vo vagónke Studenka. Čo sa týka vozidiel pre uhorský úsek, tak tie boli vyrobené v Budapešti, teda 4 tramvajové a 3 vlečné vozne. Boli vyrobené v Budapešti 2 tramvajové lokomotívy a 5 nákladných vozňov. To bol vozový park uhorského úseku. Ale ešte, aby som sa vrátil k tej miestnej doprave, tak vo Viedni aj v Bratislave na tých mestských úsekoch chodili normálne tramvajové vozidlá, ktoré zabezpečovali miestnu dopravu. Teda budem hovoriť asi viac o Bratislave, alebo teda o Prešporku, pretože to bolo bývalé Československo, asi nás to zaujíma trochu viac. Tak tieto prvá taká rarita, takže Bratislava mala od roku 1914 až do roku 1935, kedy vlastne táto viedenská električka na území Československa bola v prevádzke, tak Bratislava mala v prevádzke aj tramvaje na rozchode 1435 mm, čo asi málo ľudí vie, a možno to vedia iba nejakí znalci histórie mestskej a prímestskej dopravy. Protože jinak je vlastně rozchod tramvají metr v Bratislavě. Rozchod tramvají bratislavských, ktoré sú v prevádzke od roku 1895, je 1 meter. A druhou, a myslím si, že aj hlavnou úlohou tejto miestnej dopravy bolo zvážanie cestujúcich na zastávky, kde stáli diaľkové vlaky. Totižto, aby sa zrýchlila preprava medzi Bratislavou a Viedňou, tie diaľkové vlaky nestali na mestskom úseku na každej zastávke, stali iba na vybraných zastávkach a práve tieto tramvajové vlaky miestnej dopravy zvážali cestujúcich na zastávky, kde stali aj diaľkové vlaky a táto miestna doprava išla asi nejakých 15 minút pred odchodom diaľkového vlaku, takže ľudia, aby nemuseli napríklad v Bratislave alebo teda v Prešporku, aby nemuseli chodiť na tú jednu konečnú stanicu v centre mesta a chceli nastúpiť na diaľkový vlak do Viedne, povedzme niekde v Petržalke, tak táto miestna tramvajová doprava si nastúpili na jednej zastávke v Petržalke, odvezli sa 3 stanice a vystúpili tam, kde vedeli, že bude diaľkový vlak do Viedne mať zastavenie. Takže toto bola úloha tej miestnej tramvajovej dopravy. Abych to zrekapituloval ještě zjednodušeně, to znamená, jezdili jak v Bratislavě, tak ve Vídni městské tramvaje na té trati, jenom vlastně na tom městském úseku a zároveň vlastně tam pak jezdili ty meziměstské spoje, které vlastně to doplňovaly. To znamená, ne každý spoj vlastně jezdil meziměstsky, ale že mezi tím byla řada vlastně těch mestských. Presne tak. Zaujímavosťou bolo, že táto medzimestská doprava, teda tie diaľkové vlaky z Bratislavy do Viedne, záleží od roku a od cestovného poriadku, takže denne bolo medzi Bratislavou a Viedňou v prevádzke 9 až 11 párov vlakov. Takže 9 až 11 krát za deň si mohli z Bratislavy alebo z Prešporku do Viedne a naopak. To znamená zhruba třeba nějaký hodinový interval by se dalo říct přes den, že byl? Skôr asi nejaký 2-hodinový interval. Záležalo, či to bolo ráno, na obed alebo večer. Čo si teraz pamätám, tak prvý ranný vlak, myslím, išiel okolo nejakej 5. alebo pol 6. a posledný okolo nejakej 18., 19. až 20. hodiny. Treba povedať, že cestovný čas medzi Bratislavou a Viedňou bol 2 až 2,5 hodiny, ale bolo to v závislosti od druhu vlaku, a teda rýchlik alebo klasický osobák a od počtu. Niekomu by sa mohlo zdať, že ten čas 2,5 hodiny pre Boha, že to trvá veľmi dlho, ale na tú dobu to bol úplne v pohode čas, ktorý zodpovedal technickým možnostiam.
ale chcel by som ešte povedať nejaké danosti a špecifika tejto trate. Bola to svojím spôsobom, to bola technická, nie že rarita, na svoju dobu. To bola úplne bežná elektrická dráha, ktorej existencia nikoho veľmi nefascinovala, brali to ako klasický dopravný prostriedok, ale z našeho dnešného pohľadu ako historika, ktorý sa zaujíma o dejiny mestskej dopravy, to bola veľmi, veľmi pozoruhodná trať, pretože tieto diaľkové vozne boli konštruované tak, aby spĺňali požiadavky jednak pre železničnú dopravu a jednak pre tramvajovú dopravu v uliciach mesta. A teda správali sa v uliciach mesta jak taká väčšia tramvaj a na medzimestskom úseku sa správali ako klasický vlak. Tak toto bola tiež jedna z takých pozoruhodností. A z tej Bratislavy a Viedne, a teda to spojenie Bratislavy a Viedne, fakt mal človek dojem, že je v tramvaji, pretože konečné stanice vo Viedni aj v Bratislave končili v mestských uliciach na uličnej úrovni, nezachádzali na žiadne veľké železničné stanice, tak naozaj človek mal pocit, že sa vezie tramvají alebo teda električkou. A ja som sa aj zamýšľal nad tým, prečo v Bratislave sa tomuto dopravnému prostriedku hovorí viedenská električka, keďže na rakúskej strane bol skôr zaužívaný pojem Pressburgerbahn, teda prešporská alebo bratislavská dráha. A došiel som v dobových novinách keď som čítal staré články, tak bratislavskí Nemci volali tento systém aj v novinách v Bratislave alebo v vtedajšom Prešporku sa o tejto dráhe písalo ako o Wiener Elektrische. Teda viedenská elektrická dráha, to znamená viedenská akože ide do Viedne a predpokladám, že z tohoto názvu Wiener Elektrische prekladom do maďarčiny a slovenčiny vznikol názov viedenská električka, Wiener Elektrische, alebo v maďarčine Bécsi Vilámos. Bécs je po maďarsky Viedeň a Vilámos je elektrika alebo električka, takže to bol doslova významový preklad. Viedenská električka Bécsi Vilámos sa rovnalo nemeckému Wiener Elektrische. A možná ze stejného důvodu opačného to se nazývali Pressburgerbahn. Jako bratislavská, respektive Presne tak. Treba, áno. A jak si mluvil o tom, že to vlastně bylo významné spojení mezi oběma městy a je poměrně tedy častá frekvence i těch spojů, kolik byla zhruba kapacita toho spoje, kolik vlastně jelo těch vozů a kolik sa tam vešlo zhruba ľudí? No, toto je veľmi, veľmi dobrá otázka a nebude na toto jednoznačná odpoveď. Tých odpovedí bude asi trochu viac, pretože bratislavský mestský úsek, alebo teda prešporský mestský úsek mal svoje špecifika. A tie špecifika boli dané mostom cez Dunaj. Ide o to, že vtedy bol v Bratislave v prevádzke iba jeden most Františka Jozefa I, potom za Československa Dunajský most, neskôr most Milana Rastislava Štefánika, po druhej svetovej vojne most Červenej armády, ale bavíme sa o tom istom mieste. A keď sa začala stavať táto trať, tak pôvodným zámerom bolo viesť túto tramvajovú alebo túto elektrickú dráhu po železničnej časti mostu, pretože cez ten most išla aj železnica. Maďarské kráľovské štátne dráhy z nejakého nám doteraz neznámeho dôvodu nedali súhlas na peážnu dopravu po tejto železnici. Takže aby táto elektrická dráha mohla dojsť do centra vtedajšieho Prešporku, alebo teda dnešnej Bratislavy, musela byť použitá cestná časť mostu vtedajšieho Františka Jozefa I. Lenže ten most už bol nejakú dobu v prevádzke a bolo potrebné, keďže po ňom mala viesť elektrická dráha, bolo potrebné jeho zosilnenie. Lenže to jeho zosilnenie potrebovalo
potrebovalo byť zakotvené nejakými výpočtami, takže tento most sa musel zosilniť. Boli tu inžinieri z Budapešti, z Ganzu, sa tu vykonali merania na moste, na jeho únosnosť a na základe únosnosti tohoto mosta boli presne na mieru pre Prešporok alebo tedajšiu Bratislavu vyrobené tramvajové lokomotívy, ktoré museli mať nejaké rozmery, aby spĺňali váhu, proste koľko mohli za sebou ťahať vozňov. Takže na týchto základoch bolo vypočítané, že do Prešporku alebo do Bratislavy po tomto moste môže prejsť jeden vlak, ktorý bude tvorený tramvajovou lokomotívou a ktorý bude mať za sebou maximálne 2 osobné vozne v prípade dobrého počasia, a teda keď neprší alebo není ľad, není sneh, tak mohol ťahať 3 vozne. Takže do centra Bratislavy mohli dojsť 2, potažmo 3 vozne za dobrého počasia. To bol mestský úsek. Na medzimestskom úseku tieto vlaky mohli byť tvorené až 5 vozňami. Takže keď napríklad si predstav, keď z Viedne vyrážal 2-vozňový vlak alebo 3-vozňový vlak, v Švechate sa k nemu mohli pripojiť ďalšie 2 vozne. A ten medzimestský úsek bol obsluhovaný 5-vozňovou súpravou. V poslednej stanici na medzimestskom úseku sa tie 2 alebo 3 vozne odpojili a do centra Prešporku prišli iba 2 vozne. A možno sa opýtaš, akože čo je to za logiku. Ako logiku to malo, pretože tie podunajské obce, ktoré boli spojené touto dráhou, tak samozrejme priťažovali buď k Prešporku alebo k Viedni, ale nie každý, kto cestoval touto dráhou, chcel ísť nakonečno do Viedne alebo chcel ísť nakonečno do Prešporku, takže tá intenzita dopravy kolísala podľa prepravnej požiadavky a záťaže. Takže naozaj do centra Bratislavy bohate postačovali tie 2 osobné vozne, ktoré došli až z Viedne. Takže toto je taká moja odpoveď na tvoju otázku, aká bola tá prepravná kapacita. Do toho jedného vozňa, ktorý bol väčšinou rozdelený buď pre oddelenie 2. triedy a 3. triedy. Tam mohla byť prepravná kapacita nejakých 80 sediacich cestujúcich. Koľko už ich tam bolo stojacich, myslím si, že to nejak veľmi obmedzované nebolo. Dobre, povedzme si, že do toho jedného vozňa by sme tam natlačili určite 100, možno 110 cestujúcich. Áno, to je moja odpoveď na tvoju otázku. To znamená, ty vozy byly poměrně Boli veľkokapacitné, áno. Když říkáš 100 osob na jeden... Pozri sa, to som prehnal. Sediacich cestujúcich bolo o mnoho menej, ale keďže vzhľadom na to, jak boli tie vozy konštruované, tých stojacich cestujúcich naozaj sa tam zmestilo dosť. Rozumím, chápu. A jak jsi ještě mluvil ohledně té nákladní dopravy, ta byla jenom na tom meziměstském úseku, nebo i do toho města jezdili nějaký nákladní spoje? Nákladné spoje jazdili aj do mesta. Napríklad vieme, že z centra Bratislavy, alebo teda Prešporku, sa do Viedne vyvážali potravinárske produkty, ovocie, zelenina, ryby a mlieko. A boli vypravované aj tzv. Špeciálne mliečne vlaky, ktorými sa do Viedne prepravovali kanvice s mliekom do viedenskej veľkotržnice. A zaujímavosťou je, že do centra Bratislavy zachádzali podľa vedomostí, ktoré mám a čo som sa o histórii tejto dráhy dočítal, iba nákladné vozne prešporského úseku, pretože tie so svojím rázvorom 3 metre spĺňali požiadavky oblúkov v centre mesta
a nákladné vozne rakúskeho úseku mali ten rázvor trošku väčší a myslím si, že neboli by schopné zdolať oblúky v centre Bratislavy. Takže čo sa týka Bratislavy, tak do jej centra zachádzali iba nákladné vlaky, ktoré mali vozne vyrobené iba pre šporský úsek. A ja ti toto teraz hovorím, nepovedal som ešte jednu dôležitú vec, pretože ti odpovedám na otázky, jak mi ich ty dávaš, ale zabudol som povedať jednu dôležitú vec. Celá táto trať viedenskej električky mala dvoch vlastníkov. Za rakúsky úsek trate to bola spoločnosť Elektrische Lokalbahn Wien Landesgrenze nach Heimburg, teda lokálna elektrická železnica Viedeň, zemská hranica v blízkosti Heimburgu, ktorá používala skratku L2VP, ktorá bola na všetkých vozňoch a lokomotívach rakúskeho vlastníka, kdežto za uhorský úsek bola vlastníkom spoločnosť Pohev, a tá skratka Pohev, to je z maďarského, budem sa to snažiť správne vysloviť, Požoň, Orsak Hátarseli, HRDQ, Vilamož Vašút, čo v preklade znamená miestna elektrická železnica, Prešporok, zemská hranica. Tieto dve spoločnosti vlastnili túto trať, ale, čo je zaujímavé, neprevádzkovali ju. Prevádzka bola zverená dolnorakúskym zemským dráham. Takže celú prevádzku organizovali dolnorakúske zemské dráhy, teda Niederösterreichische Landesbahnen, ale vlastníci boli tieto dve spoločnosti. Pretože v čase vzniku tejto dráhy, teda Uhorsko si vymohlo, že na jeho území bude prevádzku, teda uhorský úsek bude vlastnený uhorskou spoločnosťou, nie rakúskou spoločnosťou. Toľko iba k tým prevádzkovým zaujímavostiam. A když se ještě dostanu k tomu ještě nákladu, té nákladní dopravě, to znamená, že i ty nákladní spoje byly čistě nákladní, že to nebylo, že by jezdil třeba smíšený spoj, že by vezl jak osobní vozy, tak nákladní vozy. Takto. Mohlo sa stať, že osobný vlak z Viedne do Prešporku mal jeden malý nákladný vozeň, keď sa tam viezol nejaký potravinový tovar. Pokiaľ sa prepravovali väčšie komodity, ja neviem, napríklad drevo, nejaké strojárske výrobky alebo niečo, premávali špeciálne iba nákladné vlaky podľa grafikonu. A musím povedať ešte jednu zaujímavosť bratislavského úseku, alebo teda prešporského, som povedal, že ten medzimestský úsek končil v stanici Kopčany, kde sa teda prepriahali lokomotívy medzimestského úseku za lokomotívy pre mestský úsek. Ale z tejto stanici Kopčany, ktorá už bola na uhorskom území, bola spravená spojka do železničnej stanice vtedy Ligetfalu, dneska Petržalka, ktorá bola až po tú Petržalku bola elektrifikovaná rakúskou napäťovou sústavou pre medzimestský úsek. A teda tie nákladné vlaky mohli chodiť až do tej železničnej stanice Ligetfalu alebo dneska Petržalka a tam ten tovar mohol buď byť preložený na iný nákladný vlak smerom, to je jedno ktorým smerom, alebo tie vozne mohli byť posunuté na ďalšiu železničnú trať a v rámci ďalšieho vlakového spojenia mohli ísť na miesto svojho určenia. A když se ještě dostanu na tu konečnou v Bratislavě, bylo tam třeba nějaké křížení s těmi klasickými električkami na tom metrovém rozchodu? Jak to bylo tam, že by se ty tratě nějak překřížily, nebo že by třeba i nějakou ulici jeli společně a byly tam vlastně oba dva rozchody? Áno, samozrejme, bolo to tak. Bola tam peáž. Jak som povedal, tá trať bola jednokolajná s výhybňami, ale keď sa táto trať lokálnej dráhy cez Dunajský most, alebo teda most Františka Jozefa dostala do Bratislavy, už na tom moste bola dvojkolajná a z mostu pokračovala
na námestie Korunovačného pahorku, teda na námestie Ľudovíta Štúra a cez dnešnú Mostovú ulicu, Jesenského ulicu a Štúrovú ulicu urobila okruh, bola tam vlastne koľajová slúčka, ktorá tú trať vrátila naspäť na most a následne cez Petržalku do Viedne, tak samozrejme, že to znamená, to je ten okruh tramvajový, který je vlastně dodnes, že jo, kolem divadla. Áno, zjednodušene povedané áno. Do roku 1925 bola peáž s bratislavskými tramvajami, s bratislavskými električkami na metrovom rozchode na dnešnej Jesenského ulici, vtedy sa tá ulica volala Rúžová, a na dnešnej Štúrovej ulici, vtedy sa tá ulica volala Gábora Bároša. A tam bola peáž a aj boli spoločné zastávky s bratislavskými mestskými tramvajemi, takže v týchto uliciach si normálne bola úplne bežná vec, že si stal na zastávke a došla ti mestská električka na metrovom rozchode a za ňou následoval buď miestny alebo diaľkový vlak na rozchode 1435 mm do Viedne. A zámerne som hovoril, že do roku 1925, pretože v roku 1925 sa bratislavská električková linka A sa jej zmenilo trasovanie a bola postavená koľaj na Vajanského nábreží, ktorá korešpondovala s traťou viedenskej električky, tak od roku 1925 pribudol ešte aj tento peážny úsek s viedenskou električkou a s normálnou bratislavskou mestskou električkou. Takže v uliciach Bratislavy to bola peáž dvoch rozchodov. A riešilo sa to tak, že tam bola koľaj s 3 koľajnicami, to znamená jedna koľaj, ktorú pojíždeli súpravy jak mestských tramvají, tak diaľkového vlaku do Viedne a následne bola koľaj pre metrový rozchod a koľajnica pre metrový rozchod a kúsok odtiaľ koľajnica pre rozchod 1435, takže tam boli 3 koľajné pásy. Tak toto bolo vyriešené. Vlastne to, co známe z Liberce, presne tak. Když to zjednodušíme, že jo, tak to vlastně úplně na stejný bázi to fungovalo. Áno. No a co asi bylo docela zásadní pro celou tu električku vlakotramvaj, byly obě světové války. To bolo... Jak se podepsali, jak ta první, tak ta druhá právě na provozu tady ty unikátní dráhy? Podepsali sa veľmi neblaho a veľmi zlé, teda podpísali sa pod jej postupný koniec, pretože rozpadom Rakúsko-Uhorskej monarchie a vznikom nástupníckych štátov, teda Československá, Maďarská a Rakúska, poprvé poklesol počet cestujúcich na tejto dráhe, pretože na našom, teda československom úseku vznikla samozrejme nutnosť colnej a pasovej kontroly. Bol obmedzený, sa vyriešili tieto všetky otázky štátoprávneho usporiadania a aj pričlenenia Petržalky k Československu. Ako tuto chcem povedať jednu vec, ktorá asi není z histórie známa úplne všetkým. Vznikom Československa Bratislava ako mesto, teda Prešporok, Bratislava sa nestala automaticky jeho súčasťou. V Bratislave ten proces pričlenenia k Československu bol trošku zložitejší, lebo Bratislava, teda Prešporok, malo pre Československo strategický význam v tom, že počtom svojich tovární ešte za Rakúsko-Uhorska to bolo druhé najpriemyselnejšie mesto v celom Uhorsku. Bola tu rozvinutá infraštruktúra, bola tu tramvajová doprava, cestná doprava, budovy, ktoré vyhovovali pre novovzniknuté štátne orgány, ale čo bolo hlavné, bol tu dôležitý železničný uzol a bol tu Dunaj, bol tu prístav na Dunaji, ktoré Československo jednoznačne potrebovalo pre svoje ekonomické fungovanie a pre svoj ekonomický rast. A Bratislava bola pričlenená k Československu až trošku neskôr, totižto 1. januára 1919 bola obsadená vojskami, ktoré teda mali zabezpečiť to, že Bratislava zostane
alebo bude pričlenená do Československa. A v marci 1919 sa zmenil názov mesta z oficiálneho maďarského Požoň alebo nemeckého ekvivalentu Pressburg na československý názov Bratislava a samotná Petržalka, tam bolo ešte vyjednávanie, pretože bolo potrebné zabezpečiť aj nejaké predmostie. Nebolo mysliteľné, aby Československo, vlastne Bratislava, začínala Dunajom, potrebovala mať nejaké územie aj na pravej strane Dunaja, tak Petržalka bola vojenským zásahom pričlenená k Československu až v auguste 1919. A spomínam to zámerne, pretože všetky tieto udalosti mali veľký vplyv na prevádzku elektrickej dráhy Bratislava-Viedeň. V tomto turbulentnom období samozrejme do centra Bratislavy, už teda Bratislavy, viedenská električka nechodila. Miestna doprava, teda tá tramvajová z Petržalky do Bratislavy, bola obnovená 2. októbra 1919. Keď niekto chcel ísť do Viedne, tak vystúpil z tramvaje tej miestnej dopravy na Konečnej v Kopčanoch a musel prejsť 2 kilometre pešo alebo drožkou do najbližšej stanici na rakúskom území, čo bola stanica Berg, a tam nastúpiť na diaľkový vlak do Viedne. A následne diaľková doprava z Viedne, ale iba po stanicu Kopčany, bola obnovená až 21. mája 1920, kedy cestujúci, ktorí došli z Viedne do Bratislavy, tak v Kopčanoch sa podrobili colnej a pacovej kontrole a nastúpili do tramvajových vlakov miestnej dopravy, ktorá ich doviezla do Bratislavy. Tento stav, nevyhovujúci stav, lebo cestujúci sa samozrejme sťažovali, trval až do roku 1923, pretože, jak vieme, kúsok toho medzimestského úseku, ktorý bol napájaný striedavým napätím v dĺžke 2 km, bol už na vtedy československom území a to robilo problém jak československej strane, tak aj rakúskej strane. A v decembri, alebo teda v prosinci 1923 tento 2-kilometrový úsek bol prestávaný na napájanie 550 V jednosmerných a teda diaľkové výmena lokomotív už sa nediala v stanici Kopčany, ale diala sa priamo na štátnej hranici medzi Československom a Rakúskom. A pri tomto by som chcel upozorniť na jeden zaujímavý technický fakt, ktorý som ešte nespomenul. Za čias Rakúsko-Uhorska, keď diaľkový vlak z Prešporku, ťahaný tramvajovými lokomotívami, došiel do uzla Kopčany a tam bolo potrebné vymeniť lokomotívy z jednosmernej napájacej sústavy na striedavú, tak tieto bratislavské alebo teda prešporské tramvajové lokomotívy okrem 2 pantografových zberačov boli vybavené ešte smykadlom alebo teda zariadením na odber z prúdu z 3. prídavnej kolajnice, tak jak to poznáme z pražského metra, a pomocou tejto 3. napájacej kolajnice sa pohybovali v uzle Kopčany, kde už v troleji bolo striedavé napájanie medzimestského úseku, a aby teda mohli fungovať pod týmto napájaním striedavým, tak keď vošli do uzla Kopčany, tak stiahli pantograf do nejakej bezpečnej výšky pod 5 metrov, kde trolejové vedenie bolo prerušené neutrálnym polom a bolo vyzdvihnuté do výšky, myslím, 6 metrov, kde už začínalo napájanie striedavým napätím, ale aby sa tam mohli pohybovať, tak používali odber z prúdu pomocou 3. kolajnice. Tam sa To je zajímavé, že to bolo takhle technicky vyřešené. Úplne neskutočné, teda. Áno. Toto je veľká rarita. Tam proste sa odpojili od vlaku, v tom uzle sa pohybovali, dali sa na vedľajšiu koľaj, všetko sa to dialo pomocou 3. napájacej kolajnice a čakali na ďalší vlak, ktorý príde z Viedne. Tam v tých Kopčanoch si vlak
prevzala lokomotíva medzimestská, ktorá už bola napájaná tým striedavým napätím. Toto sa odohrávalo až do toho roku 1923, kde už bol teda problém, že 2 kilometre na československom úseku boli napájané striedavým napätím z Rakúska. Čo sa stalo v roku 1923? Stala sa jednoduchá vec. Už aj poklesol počet cestujúcich a teda z Viedne do Bratislavy už neprechádzalo také veľké množstvo cestujúcich, pretože mali možnosť výberu aj vlakovej dopravy do Bratislavy cez iný koridor, ktorý bol, musíme povedať, trošku lacnejší a aj trochu rýchlejšia bola tá doprava. No, takže na hraniciach, štátnych hraniciach medzi Rakúskom a Československom, presne jak bola vedená hraničná čiara, v tom troleji bolo asi 25 metrov oddelené neutrálnym polom. A teraz, jak si vymeniť lokomotívy? Zaujímavosťou bolo to, že tie električkové lokomotívy už za čas Československa boli používané sporadicky, pretože do Bratislavy už zachádzal väčšinou jeden vozeň diaľkový. Tak v tom roku 1923 prebehli skúšky, kedy tramvaj miestnej dopravy skúšala ťahať jeden osobný diaľkový vozeň. Skúšky dopadli veľmi dobre. Zaujímavosťou bolo, že tieto diaľkové vozne mali sacie, teda vakuové brzdy, kdežto tramvaj mala saciu vakuovú brzdu nemala, mala iba elektrickú brzdu. A problém bol ten, že nájazdy a vlastne z jazdy tie gradienty stúpania z mosta a na most boli dosť veľké a jak sa toto má vyriešiť? Vyriešilo sa to veľmi jednoducho, keď ten tramvajový vozeň, teda klasická tramvaj, zobrala ten diaľkový kvázi železničný vozeň a ťahala ho do centra mesta, tak pri tých klesaniach z mostu Dunajského boli vždycky na plošinách týchto osobných diaľkových vozňov brzdári, ktorí ten vagón pri tých strmých zjazdoch jednoducho pribrzďovali. Tieto skúšky... A ty ho přibrzďovali ručnou brzdou. Lebo na tej plošine diaľkového vozňu bol ten kotouč ručnej brzdy a keď tramvaj ťahala ten diaľkový vozeň, to bola podmienka, Pre tá tramvaj by to neubrzdila, presne tak, by ju pretlačil. Takže pomáhali tam brzdári. To bola taká technická zaujímavosť, lebo aj s kolegami z Rakúska, keď ja som im povedal, že od toho 23. tramvaje ťahali jeden vozeň diaľkový, ktorý došiel do centra Bratislavy, oni mi povedali, Peter, to není možné, akože to je blbosť, ak by si to technicky riešil. Ondrej, ja som v Pražskom národnom archíve, teda máte dosť veľa informácií o bratislavskej viedenskej električke, chodinku vám pátrať, ako pán Boh zaplať za váš úžasný archív. A presne toto odpoveď na túto otázku som sa tam dozvedel a presne táto moja domnienka sa potvrdila. Presne aj v tom protokole skúšobnom boli napísané všetky podmienky, jak s tým jazdiť. Proste dostalo to certifikát, áno, že to môže jazdiť. A v takejto netradičnej zostave potom, jak ja patrám po histórii hlavne bratislavského úseku viedenskej električky, sa mi podarilo zohnať z rôznych filmov zase v Českom Národný filmový ústav nejaké sekvencie z filmov, potom ešte z Budapešti sa mi podarilo zohnať nejaké fotografie, kde fakt sú zachytené obrazy, jak táto tramvaj ťahá tento jeden vozeň. Dokonca vo Viedni v jednom obchode so železničnou literatúrou som kúpil videokazetu, kde je asi zostrih z 30 alebo 25 dráh z Rakúsko-Uhorska a prosím ťa, tam bola nafilmovaná, že posledná jazda viedenskej električky v Bratislave z roku 1935 a nechcem povedať, že som zostal s otvorenou pusou, ale áno, zostal som s otvorenou pusou, kde na tom filme
filmovom zábere. Na dosť dlhom úseku je nafilmovaná táto tramvaj, jak ťahá ten jeden vozeň po uliciach Bratislavy a ide s ním na ten most. Ako to bolo úplne niečo neskutočné, ja hovorím. A to zvládla bez problému, nebo veľmi pomalou jízdou? To zvládla veľmi svižne a bez najmenšieho problému, tak ti poviem. Ja som bol z toho úplne prekvapený. Takže áno, takéto milé a zaujímavé technické riešenie, ale ešte druhé technické riešenie bolo to, že vlastne jak ten vozeň odovzdať na tej hranici, tak prosím ťa, tá tramvaj, mohla to byť aj tá sporadicky používaná tramvajová lokomotíva, keď dotiahla ten vagón do stanice Kopčany. V tej stanici Kopčany sa odpojila, presunulo sa na koniec vlaku, na koniec toho vagónu a ten vagón 2 kilometre tlačila pred sebou na štátnu hranicu, kde došla pod to neutrálne pole a kde už na druhej strane Předáni, áno, čakala normálna lokomotíva pre medzimestský úsek, tam sa urobil preprah a vlak pokračoval ďalej do stanice Berg, kde sa pripojili ďalšie vozne a pokračovalo sa do Viedne. A na tom našom československom úseku čakala tá tramvaj alebo tá tramvajová lokomotíva na ďalší vozeň, ktorý bude takto pritlačený na štátnu hranicu. Toto sa prosím dialo až do roku 1935 a bola to taká malá technická atrakcia alebo proste zaujímavosť. Proste nebol to bežný spôsob, ale vyriešilo sa to takýmto spôsobom. Musím ešte povedať, že toto bolo prijaté iba ako dočasné riešenie, pretože už po vzniku Československa bol plán, že na našej strane, na československej prihranici sa postaví výhybňa, aby sa tam dali normálnym spôsobom vymieňať vlaky. Len kvôli tomu počtu poklesu cestujúcich a finančným otázkam, lebo naša časť tejto dráhy bola vo vysokej strate, nikdy nebola zisková, tak sa toto ani nezrealizovalo. Až v roku 1935, keď už pár rokov predtým Bratislavská elektrická účastinná spoločnosť, ktorá prebrala po rozpade Rakúsko-Uhorska prevádzku tejto dráhy, odkúpila väčšinu akcií tejto spoločnosti Miestna elektrická železnica Bratislava Zemská hranica, de facto sa stala jej vlastníkom, tak sa rozhodla, že tento úsek z centra mesta po štátnu hranicu jednoducho prestáva na meter, začlení ho do siete bratislavských električiek a jednoducho, že z mesta, z Bratislavy bude chodiť tramvaj na metrovom rozchode až po štátnu hranicu, kde sa vybudujú čakárne a prestup a tam budú končiť vlaky vo Viedni. To sa aj udialo v druhej polovici roku 1935. 1435 mm rozchod v Bratislave bol zastavený a do januára 1936 prebehla prestavba, zreorganizovali sa zástavky a výhybne v Petržalke. Trošku sa zmenilo trasovanie v centre mesta. Až od toho januára 1936 na tú štátnu hranicu v Bergu, teda Petržalka Berg, začala premávať električková linka E na metrovom rozchode. Vždycky ku každému prichádzajúcemu, odchádzajúcemu vlaku do Viedne a teda na štátnej hranici sa vykonala kontrola a tam sa prestúpilo do diaľkových vlakov do Viedne. To znamená, už sa vlastne jednalo o klasickú tramvaj. Už sa na území Bratislavy jednalo o klasickú tramvaj, ale treba povedať, že ten charakter trate hlavne v Petržalke stále pripomínal tú lokálnu dráhu. Tam sa iba čisto zmenil rozchod kolají, čo sa týka stĺpov trakčného vedenia a proste poloha všetkého, to zostalo nezmenené. Tam sa iba hýbalo s kolajou o 435 mm, aby tam mohli chodiť mestské tramvaje. Mestské električky. Toto, prosím ťa, trvalo tento mód až do roku 1938. To už nastúpila udalosti druhej svetovej vojny,
Mnichovská dohoda. Ako vieš, Rakúsko bolo pričlenené k Veľkonemeckej ríši a teda Petržalka, kde v tej dobe bolo väčšinové nemecké obyvateľstvo, tak bola taktiež pričlenená k Veľkonemeckej ríši a z Petržalky sa stalo nemecké Engerau, čo bol pôvodný nemecký názov už aj v minulých storočiach pre dnešnú Petržalku a teda Petržalka skončila na území Veľkonemeckej ríše a tým pádom bola aj zastavená premávka električkovej linky E po štátnu hranicu. To znamená, že nově vlastně hranice teda po Dunajskom moste. Áno, presne tak. A v tom období Bratislavská elektrická účastivná spoločnosť, teda predchodca dnešného bratislavského dopravného podniku a teda spoločnosť, ktorá prevádzkovala náš úsek viedenskej električky a de facto teda aj jej majoritný vlastník, lebo odkúpil jej akcie, tak ona ponúkla nemeckej strane, že im túto električkovú linku bude ochotná prevádzkovať, ale s týmto nemecká strana nesúhlasila. A musím povedať, že celú trať na území Petržalky riadne vykúpila, zaplatila za ňu. A teda premávka električiek na metrovom rozchode v Petržalke skončila. Diaľkové vlaky teda v tom 38. končili v stanici Berg. A nemecké ríšske Ale na té rakouské straně tedy vlastně ta doprava probíhala. Áno, samozrejme, bez z Vídne až presne tak, bez najmenšieho prerušenia. A keďže nemecké ríšske dráhy mali teda veľké plány, jak obslúžiť svoje novopričlenené územie, tak v roku 1941 bol tento úsek tráte od Bergu, teraz do železničnej stanice Petržalka, alebo teda Bahnhof Engerau, znovu prestávaný na rozchod 1435 a diaľkové vlaky od toho januára 1941 znovu prichádzali do Petržalky, teda do Engerau. A vlastne až do konca druhej svetovej vojny Petržalka bola znovu obsluhovaná tráťou viedenskej električky, ale už musím povedať, že to bolo v čisto železničných intenciách, už tam nebolo ani stopy po nejakom zmiešanom vlako-tramvajovej prevádzke. Rozumiem. Potom, áno. A potom nastal konec. No, takto, Ondřej, jak došiel koniec druhej svetovej vojny a sovietské vojsko, jak nás oslobodzovalo, tak samozrejme 2. apríla, kedy bola Bratislava oslobodená, tak to bol aj posledný deň premávky viedenskej električky, keď to tak ešte môžeme nazvať, na území Petržalky, pretože stadiaľ odišiel posledný vlak do Viedne. My sme sa dostali pod vplyv Sovietskeho zväzu a už nikdy viac osobná doprava medzi Bergom a Petržalkou nebola obnovená, pretože tam sa vytvorilo hraničné pásmo a aj na rakúskej strane, hlavne v oblasti Heimburgu, tam tá trať ide po takých viaduktoch pri Dunaji, to bolo poškodené bombardovaním, tak to bolo to dosť dlho trvalo, než sa to znovu dalo do prevádzky. A že to ani nebyla vlastně provozu schopná ta trať, teda, že jedna věc je změna politická po druhé světové válce, ale že vlastně utrpěla i v rámci bombardování. Áno, na rakúskej strane, ako sa to dalo znovu do prevádzky, a teraz končí táto trať, keď to tak nazvem, viedenskej električky v obci Wolfstal, ktorá je od Bratislavy vzdušnou čiarou, nech je to 7 kilometrov. Ale to spojenie medzi tým Wolfstalom a teda štátnou hranicou Bergom a Petržalkou počas tých rokov socializmu, tam aj Rakúšania to zrušili na svojej strane a už nikdy viac nepodarilo sa toto spojenie obnoviť. A dneska to, myslím si, není ani na pláne ani slovenskej, ani rakúskej strany, pretože Bratislava a Viedeň je tak nadštandardne spojená železničnou dopravou, jednak severným ťahom z bratislavskej hlavnej stanice cez ten Marchek, jak južnou stranou z Petržalky, že toto tretie železničné spojenie vychádza ako ekonomicky
nie že nerealizovateľné, ale dosť nákladné, pretože medzičasom v nejakých 80. rokoch toto teleso, kadiaľ išla trať viedenskej električky, pretla diaľnica smerom na Budapešť. A teraz keď by sa tam v pôvodnom koridore tá trať chcela postaviť, tak by sa tam musel stavať nejaký železničný nadjazd alebo podjazd. Samozrejme, sú aj štúdie iného variantného trasovania, ale není o to záujem ani na rakúskej, ani na slovenskej strane, pretože okrem tej železničnej dopravy je Bratislava s Viedňou spojená už pár rokov diaľnicou, takže individuálnou automobilovou dopravou alebo autobusom, teda teraz sme v čase korony, hej, ale keď to zase pominie, tak vieš z Bratislavy vo Viedni si autom do tej hodiny aj vlakom. Napríklad ešte pred touto koronou, ja keď som chodil, dosť často chodím do Viedne, ale pretože sú tam archívy, proste nákupy, kultúra, ako čokoľvek. Pre mňa Viedeň, nechcem, aby to znelo nejak nadnesene, hovorím to úplne normálne a s vážnosťou, nechcem sa ani chlubiť ani nič. Pre mňa je to ako, nie že súčasť Bratislavy, ale proste ako keby idem z jedného konca Bratislavy na druhý, tak isto ja berem moju cestu do Viedne a chcem povedať, keď ja na hlavnej bratislavskej železničnej stanici nastúpim na vlak do Viedne a idem tým severným spojením, Ondřej, ver alebo never, za 55 minút ja sedím vo viedenskom metre na U2 a veziem sa do centra mesta. Takže zároveň chápu, že vnímáš jakoby tu spádovost k té Vídni jakožto k té velké metropoli, že jo? To má logiku. Áno, proste je to najbližšie veľkomesto od Bratislavy a proste tie dve mesta sú tak blízko od seba, že proste pre Bratislavčana, alebo ktorý tu žije a keď mu povie, že ideš do Viedne do obeda, tak mu povieš dobre, ale o 5:00 v Bratislave už dáme zase čaj, však sa vrátiš, nie? Ako proste je to úplne bežná vec, nad ktorou sa naozaj je to normální dojíždění vlastne. Nad ktorým sa vôbec nikto nepozastavuje. A aby jsme se ještě podívali na tu původní trať, tam jezdí teď v současné době nějaký příměstská železnice, že jo? Na časti od Švechatu po stanicu Wolfstal. Táto trať samozrejme bola udržiavaná, bola modernizovaná. Tam jazdí linka viedenskej rýchlodráhy, ktorá má označenie S7 a je teda v prevádzke tento železničný medzimestský úsek dodnes a je teda využívaný, aj keď A je to teda vlastne akoby ve stejný akoby trase, ako to bolo predtým? Takto. Je to skoro v rovnakej trase, ako to bolo predtým, len musíš zobrať až na pár přeložek presne tak a modernizácii úsekov. Áno. Jasne. A tady ten úsek vlastně teda končí, že jo, pár kilometrů před hranicemi, vlastně v poslední obci, ne? V poslední větší obci na území Rakouska. No v poslednej obci, ktorá je najbližšia pri Bratislave, to je Wolfstal, hej? A kadiaľ viedla tá pôvodná trať. Áno. Ako určite. A potom, když se někdy mluvilo o tom, že by se v rámci rozvoje tramvajové dopravy v Bratislavě, kdy se někdy mluvilo, že tramvaj na Petržalku se zároveň z ní stane potom vlakotramvaj, že na Petržalce vyjede na železniční trať. Bylo v tom myšleno v tady těch různých plánech i právě spojení směrem do Rakouska, nebo tam šlo čistě o dopravu po území Slovenska? Ondřej, mohlo by to k tomuto nabádať, k tejto myšlienke, ktorú si mi povedal, a samozrejme ten úsek Petržalskej električky je stávaný v dvoch rozchodoch 1435 a 1000 mm, ale myslím si, že nikdy to nebol urobený ako zámer, že by sa mohla alebo mala napojiť takto tramvaj alebo možno v budúcnosti vlakotramvaj na tento smer, aj keď ako technicky možné to je to riešiteľné, ale ten úsek tej tramvaje dvojrozchodovej, ten mal úplne iný background, bolo to inak myslené, lebo v Bratislave bola to myšlienka zavádzania tramtrainov a teda, že by región bratislavský bol obslúžený vozidlom typu tramtrain s využitím železničných tratí, ale z tohoto projektu
nakoniec zišlo, ale v projektovej dokumentácii už to bolo zapracované a keďže sme to mali platené cez Európsku úniu, keby sa to menilo, že by sa tam vyňali tie kolaje s rozchodom 1435, by to zase ten proces toho schvaľovania opozdilo, takže už sa tam v tejto prvej fáze sa tam dala aj tá kolaj s rozchodom 1435 mm, takže to je preto je tam tá kolaj ako pôvodný zámer, že by to malo pokračovať na ten Wolfstall ako kvázi vlakotramvaj do Viedne, ako tam nebol, len hovorím za seba, technicky riešiteľné by to bolo, dalo by sa to využiť. Ale nebol to zámer tohoto projektu. Tak. A jaká je, Petře, teď jakoby ta současnost v rámci té historie, muzea, té dráhy a podobně? Jsou zachovány nějaké tramvaje nebo vagóny z té trati, nebo jak to teď vypadá? Prosím ťa, ďakujem veľmi pekne za túto otázku, pretože k tomuto chcem povedať pár zaujímavých vecí. Jednak, čo sa týka dnešného Slovenska a Českej republiky. Začnem teda najprv Českou republikou. Zaujímavé je, že táto trať viedenskej električky a jej história, dokonca aj súčasnosť, má dosť veľkú, až veľmi veľkú spojitosť s Českou republikou. Nielen kvôli tomu, že Ringhoffer a vagónka Studenka vyrábali lokomotívy aj vozne pre túto dráhu, ale aj z toho dôvodu, že napríklad také Brno má čo dočinenia s históriou vozidiel viedenskej električky. A jak som už spomínal, že na tom viedenskom mestskom úseku bola miestna doprava, ktorá bola tvorená a bola obsluhovaná tramvajovými vozidlami, tak treba povedať, že to vedenie vo Viedni nebolo až tak šťastne zvolené, že tie prepravné záťaže neboli tak vysoké, jak sa predpokladalo. A už v roku 1915 niektoré tramvajové vozne boli prebytočné a v roku 1915 3 tramvaje toho rady CMG z toho viedenského mestského úseku boli odpredané do Brna. Konkrétne to boli z Viedne tramvajové vozy CMG 1602, 1603, 1604, ktoré v Brne obdržali evidenčné čísla 56, 57, 58 a v roku 1946 ako vojnová korisť sa do Brna dostali ďalšie 3 tramvajové vozne z viedenského mestského úseku a tie obdržali v Brne evidenčné čísla 153, 154 a 155 a dneska je... A jenom tě předuším, a když byly ty vozy dodány do Brna, tak tam sloužili v rámci klasické tramvajové dopravy? Presne tak, v rámci klasické tramvajové dopravy, áno. Ale čo viem z histórie brnenskej mestskej dopravy, ako priznám sa, na to nejsom odborník, chodili hlavne v tých líniách, kde mohli chodiť širšie vozy, teda, lebo ich šírka bola taká úctyhodná 2,65 metra, takže chodili po tých tramvajových tratiach, ktoré mohli byť obsluhované takýmto typom tramvajového vozidla. A to znamená, je to vlastně šířka vozidel, která se vlastně dneska často vídá v zahraničí, třeba v západní Evropě, kde nové tramvaje právě často mají tu šířku 2,60. Áno, presne tak. A ešte poviem, Technické múzeum Brno, myslím, má v depozite tramvaj, ktorá má evidenčné číslo 57 a je to práve voz pôvodnom z Viedne, je to CMG 1603, ktorý došiel do Brna v tom roku 1915, bol upravený pre potreby brněnskej tramvajovej dopravy a teda dodnes je zachovaný. Priznám sa, keď bola, myslím, 2 roky dozadu tá veľká paráda mestskej hromadnej dopravy v Brne, bol som tam a na túto tramvaj som sa tešil, som si ju odfotil, som sa do nej pozrel, pretože je mi srdcu blízka. Jednak to mám rád Brno a kvôli tomu, ale aj jednak, že je pôvodom z viedenského úseku tejto elektrickej dráhy medzi Bratislavou a Viedňou. A toto bola taká dopravná zaujímavosť brnenská, ale ja prosím ťa v tom Brne ešte trochu zostanem, pretože v roku 1929
bol v brnenskom dopravnom podniku, boli rekonštruované jedna tramvaj a jeden vlečný voz tiež z tejto dráhy z rakúskeho úseku mestského viedenskej električky a v Brne sa opravovali tieto dva tramvajové vozne, teda tramvaj a vlečňák pre električkové múzeum v rakúskom Mariaceli. A ešte v roku 1996 sa v Brne v dopravnom podniku v súčinnosti so spoločnosťou Drah Service opravovala tramvajová lokomotíva z bratislavského mestského úseku EG5, ktorá bola tiež opravovaná pre tramvajové múzeum v rakúskom Mariaceli a bola dokončená, myslím, v roku 2000 a vtedy v Brne vznikla taká fotografia, na ktorú som sa veľmi usmieval. Táto zrekonštruovaná tramvajová lokomotíva z bratislavského úseku dráhy viedenskej električky bola odfotená s tým historickým vozňom 57, čo je vlastne tramvajový vozeň, ale z viedenského mestského úseku viedenskej električky. Obidva táto tramvajová lokomotíva v čase svojej prevádzky a nasadenia na trati viedenskej električky sa nikdy nemohli stretnúť, pretože každá operovala na opačnom konci na tejto dráhy. Až v Brne v tom roku 2000 sa stretli po x rokoch. A ešte, to bola taká zaujímavosť brnenská, a ešte poviem, že tri osobné vozne, ktoré niekedy premávali medzi Viedňou a Bratislavou na tejto trati viedenskej električky, v roku 2017 kúpila spoločnosť Railway Capital a 3 Ringhofery sú v prevádzke na tratiach, ktoré táto spoločnosť prevádzkuje. Takže aj v Čechách v rámci nejakých letných jazd alebo nejakých nostalgických jazd sa môžeš stretnúť a zviesť v 3 vozňoch, ktoré pôvodne premávali na trati medzi Viedňou a Bratislavou, čo je dosť veľká rarita. Ano. Jak jsi říkal ještě o tom Rakousku a muzeum, to znamená, to rakouské muzeum, to má přímo i sekci právě pro tady tu trať Vídeň Bratislava, nebo dá se hovořit o tom, že je tam to hlavní muzeum té trati, nebo vzniká i něco v Bratislavě? Nejaká iniciatíva k tomu? Takto, v Bratislave iniciatíva vzniká, hneď k tomu poviem trochu viac. Vrátim sa k tomu tramvajovému múzeu v Rakúskom Mariaceli. V Rakúskom Mariaceli je tramvajové múzeum, kde sú tramvaje z rôznych prevádzok, hlavne v Rakúsku, ale tomuto tramvajovému múzeu sa podarilo nejaké vozy, ktoré sa z tejto trate dochovali, zakúpiť, a teda tramvajové múzeum v Rakúskom Mariaceli má vo svojej zbierke tramvaj a vlečný voz z viedenského mestského úseku, má tam bratislavskú električkovú lokomotívu, má tam jeden vlečný tramvajový voz z bratislavského úseku trate viedenskej električky a má tam jeden osobný vozeň, ktorý premával medzi Bratislavou a Viedňou. A ďalšie vozne, myslím si, že hlavne z Rakúska a z Viedne, ale toto je v jeho depozitári a považujeme to za malý zázrak, že toto sa im podarilo zachovať, dostať do svojej zbierky a zrekonštruovať. Takže áno, už som v tom tramvajovom múzeu v Mariaceli bol 2 alebo 3 krát obdivovať tieto skvosty z trate viedenskej električky. A jenom když je přeruším, teď jsem si hledal to město na mapě, souhlasí, že se nachází zhruba v trojúhelníku mezi Vídní, Grazem a Linzem? Kúsok od Sankt Pölten je to Mariacel a je to aj putnické město. Jo. Tak to si určitě leckdo bude pak chtít vyhledat, určitě, to stojí to fakt za to. Je to asi muzeum, ktoré je mimo jakoby tramvajová města. Áno, presne tak. A majú tam neviem, či až tak novo otvorenú, ale proste robia tam, myslím, že na objednávku to je, tam predĺžili a zrekonštruovali tú trať, na ktorej s tými skvostami zo svojho múzea jazdia, a teda musím povedať, že je to veľký zážitok. Ako dá sa, neviem, ja tu nechcem robiť reklamu, ale aj na
najznámejšej sociálnej sieti majú tam stránku, kde je veľmi veľa fotografií z tohoto múzea. Ako človek, ktorému je to srdcu blízke, určite si to nájde a pokochá sa tým a samozrejme oplatí sa tam ísť ako a vidieť to, lebo je to zážitok. A ešte prosím ťa, k záveru by som asi chcel povedať, si sa pýtal, že čo na Slovensku z tej viedenskej električky, čo sa zachovalo, alebo či je niečo k mániu. Áno, Ondřej, je niečo k mániu a priznám sa, trochu v tom mám prsty aj ja, pretože asi pred 10 rokmi som sa tiež na tej istej sociálnej sieti zoznámil s nejakými ľuďmi, ktorí mali rovnaký záujem o histórii tejto trate. Konkrétne, ak môžem menovať, je to Roman Delikat a je to Mišo Milata, ktorí mali rovnaký záujem o trať viedenskej električky, ale títo chalani už predtým viedli občianske združenie Klub priateľov mestskej hromadnej a regionálnej dopravy a hovorím to zámerne, pretože hneď sa k tomu dostanem. Ja teda, že som sa s chalanmi zoznámil, tak máme rovnaké záujmy, tiež som sa do tohoto klubu prihlásil a podarilo sa nám, teda musím povedať, je to hlavne zásluha Romana Delikata, Miša Milatu, a v roku 2011 sa nám podarilo z Rakúska odkúpiť lokomotívu EG6, teda jednu z dvoch bratislavských tramvajových lokomotív, doviesť ju naspäť na Slovensko, získať rôznymi 2% zdane, rôznymi sponzorskými darmi za veľkej pomoci aj iných tretích strán sa nám podarilo túto lokomotívu zrekonštruovať do vystavovateľného stavu, takže není to úplne ešte na 100% dokončené, ale proste v takom základných rysoch, v akých chodila v Bratislave, je už k videniu. Ďalej v roku 2016 sme doviezli do Bratislavy jeden diaľkový vozeň, ktorý premával medzi Bratislavou a Viedňou, ktorý je momentálne v rekonštrukcii. Nachádza sa v železničných opravovniach alebo v opravovniach spoločnosti Strojmat v Topolčanoch. Aj tento vagón, aj táto lokomotíva. A prosím ťa, v novembri, teda listopadu minulého roku sa nám z Rakúska podarilo odkúpiť podvozok jedného nákladného skriňového vozňa spoločnosti Pohev, teda z bratislavského úseku trate viedenskej električky. A takže 3 exponáty z toho minula, čo tu v Bratislave niekedy premávalo a tvorilo to neodmysliteľný obraz nášho mesta, tak je to naspäť, je to na Slovensku. Ako samozrejme vyžaduje to veľmi veľa finančných prostriedkov, ktoré viac menej nemáme, ako máme, ale krok po kroku proste navracame týmto vozidlám ich pôvodný stav a jedného dňa proste to bude slúžiť ako pripomienka na túto trať, pretože treba povedať, aj keď ten bratislavský úsek na tom rozchode 1435 mm od roku 1914 do roku 1935 trvalo to iba 21 rokov, ale je v mysliach starých bratislavčanov proste, kto má nejakého predka z Bratislavy, teda dedečka, babičku, tak proste veľmi veľa ľudí hovorí, áno, električka z Bratislavy do Viedne, jasné, chodili sme na kávu, chodil tam dedo na futbal, chodil tam na rande, proste v tých spomienkách ľudí to je. A myslím si, že na to, aký to bol dopravný prostriedok, na akej technickej úrovni a aké technické riešenia tam boli zvolené, a není to zaujímavosťou iba bratislavskou a viedenskou, ale proste patrí to jak Uhorsku, tak Československu, tak Rakúsku a aj Slovensku, pretože to bol jeden z mála raritných dopravných systémov, ktorý preukázal svoju životaschopnosť, ktorý preukázal svoju opodstatnenosť, svoje fungovanie, len bohužiaľ zasiahla tam politika, zasiahla tam vojna a keby toto nebolo, predpokladám, že v nejakej pozmenenej forme by tento dopravný prostriedok fungoval možno až do dnešných časov, teda že tá Viedeň a Bratislava by touto trasou bola do dneska v prevádzke. Bohužiaľ z tých dôvodov, ktoré som spomenul, sa tomu tak nestalo, ale táto železnica má
zastúpenie v histórii mestskej dopravy našej, teda tohoto európskeho regiónu, v ktorom sme my. Nechcem hovoriť, že Rakúsko-Uhorského, ale takisto patrí Slovensku, Československu, Rakúsku a Maďarsku, pretože tieto všetky strany niekedy tvorili jeden celok a proste podielali sa na výstavbe, na vývoji, proste bolo to celé spojené, takže je to naše kultúrne dedičstvo a som veľmi rád, že sa to podarilo aspoň v takýchto nejakých rysoch zachovať a je to ako pamiatka pre budúce generácie, čo je podľa mňa úplne úžasné. Dalo by se říct, že pokud by to za celou existenci až do dnes bylo na území jednoho státu, tak by pravděpodobně ta električka opravdu přežila podobně, jako fungují jiné meziměstské vlastně tratě. Ať už v Česku, v Německu a v dalších městech, kde se propojují vlastně blízká města touhle formou. Vieš, ja nechcem, Ondřej, ani porovnávať, ale mne iba teraz napadlo, jak si povedal túto vetu, rovnaký osud postihol aj tramvajovú linku. Sice to bola veľmi krátka tramvajová linka, ale to bol Tešín a Český Tešín. Proste tá premávala medzi týmito dvoma mestami a potom po vzniku nástupníckych štátov a vlastne zase tam zasiahla politika, hranica, neviem čo, tak proste bola táto prevádzka bola zrušená, už nikdy viac sa neobnovila. Petře, já si myslím, že jsem se dozvěděl, nechci říct naprosto všechno, ale základní informace nebo rozšířené základní informace o této trati je něco, na co jsem se nezeptal a myslíš, že by ještě mělo zaznít? Ondřej, nezeptal si sa na dosť veľa vecí, ale ja som mal, predtým, než sme začali robiť tento rozhovor, ja som mal pripravenú nejakú koncepčnú líniu, že takto to poviem od A po Z nejak chronologicky a poviem všetky zaujímavosti, ale zámerne som to neurobil, pretože môjim zámerom bolo, aby človek, ktorý o tejto trati nevedel nič a keď si to vypočuje, tento náš podcast, aby mal aspoň nejakú základnú informáciu a mne k tomuto pomohli tvoje otázky, pretože si človek, ktorý proste o tom vedel, ale nevedel možno o tom až tak veľa, lebo neštuduješ to, není tvoja srdcová záležitosť tak ako moja. Preto ja som privítal to a nechal som kvázi teba viesť týmto rozhovorom a odpovedal som proste na to, čo pre teba ako človeka, pre ktorého je to možno niečo nové, niečo zaujímavé, čo chce vedieť. Áno, keby som to bral možno po svojom, by som poukázal na nejaké iné veci, ale skôr by to boli technické veci, ktoré by až človeka takého normálneho fandu, ktorého až tak technické veci nezaujímajú, možno ani neboli dôležité a podstatné, ako sú to informácie, ktoré sa dajú nájsť, vygoogliť, kde na internete. A myslím, že toto, čo sme poslucháčom povedali, ako taký základ a predstava o tejto dráhe, myslím si, že je úplne postačujúca. A vlastne som rád, že v takomto duchu sa tento rozhovor odvíjal. Já moc opravdu děkuju. Pro mě to bylo 80 minut skvělého rozhovoru a poslouchání právě o něčem, o čem jsem věděl opravdu hodně mlhavě a proto i mé otázky byly takové upřímné. A boli veľmi dobré. Mě vždycky napadlo v rámci tvého povídání, co mě zaujalo, nebo co zrovna jsem chtěl ještě vědět k tomu, co jsi vždycky říkal. A hrozně obdivuju i to, jakou práci ty si s tím dáváš a snažíš se právě o záchranu vzpomínek a historie, která tady byla, protože jinak by se o tom nevědělo a takhle ty to uchováváš i pro další generace, všechny ty sbírky a všechny ty informace, které k tomu dáváš dohromady, což si zaslouží opravdu veľké poďakovanie. A Ondřej, ďakujem ti za tieto slova, ja iba k tomu poviem, ako je to moja srdcová záležitosť. Ak tieto informácie niekoho potešia, urobia mu radosť a proste mu
dokážu doplniť nejakú históriu o tejto dráhe, ak sa tak stane, splní to svoj účel a o to viac mňa to bude tešiť. Každý robíme to, čo nás baví, to, čo chceme a takto sa vyskladajú střípky nejakej mozaiky pre ľudí, keď si to môžu medzi sebou vymeniť alebo dozvedieť si a ďakujem za tie dary a touto mojou trochou do mlyna k histórii našej spoločnej železničnej rád prispejem. Toľko ti iba k tomu poviem. Petře, ještě jednou moc děkuju. Zdravím do Bratislavy, přeju, ať se máš co nejlépe. A budu rád, když společně zase vymyslíme nějaké třetí téma, o kterém bychom mohli někdy v budoucnu pohovořit. Určite sa budem tešiť. Zdravím poslucháčov. Já děkuju a loučím se s vámi, posluchači dopravního podcastu u příštích dílů. Děkujeme za poslech.